Pozývame vás do nášho penziónu, ktorý sa nachádza v centre Červeného kláštora, priamo pri lávke cez rieku Dunajec. Penzión Tulip je elegantný penzión rodinného typu. Krásne výhľady a vysoký štandard apartmánov vám poskytne príjemné ubytovanie. Ponúkame priestranné apartmány s manželskou posteľou s možnosťou prísteliek pre 2 až 5 osôb. Všetky apartmány majú kúpeľňu so sprchovým kútom, LCD TV sad, vybavený kuchynský kút, chladničku, varič, mikrovlnnú rúru, bezdrôtové pripojenie k internetu. Našim hosťom ponúkame monitorované parkovisko pri objekte. K dispozícii je záhrada s altánkom, možnosť grilovania, miesto na odkladanie bicyklov a lyží a taktiež hojdačky a pieskovisko pre deti. Na prízemí objektu je espresso, v ktorom si môžete vychutnať niekoľko druhov talianskej kávy musetti, horúcich a ľadových čokolád, frappé či alko a nealko nápojov. Určite nikto neodolá výborným, denne čerstvým zákuskom a talianskej zmrzline. Posedenie na slnečnej terase s malebným výhľadom na 3 koruny je balzamom pre dušu. Červený kláštor je miesto, ktoré je atrakciou pre turistov v každom ročnom období. Najväčšou atrakciou je 9 kilometrov dlhý splav po rieke Dunajec na tradičných drevených pltiach cez najväčší prírodný kaňon v strednej Európe, ktorý na svojom toku vyhlbil Dunajec vo vápencových bradlách, známy ako Prielom Dunajca. Trasa vedie z Červeného kláštora do obce Lesnica. Splavovanie Dunajca je vhodné pre skupiny, jednotlivcov, ale aj pre rodiny s deťmi. Pre vyznávačov cyklistiky okolie poskytuje optimálne podmienky. Množstvo turistov kombinuje pešiu turistiku s výletom na bicykloch. Obľúbenou trasou je trasa Prielomom Dunajca. Zimná sezóna ponúka aktívny odpočinok na svahoch alebo na bežkách. Po celý rok si návštevníci môžu vychutnať celý rad gastronomických zariadení v Červenom kláštore alebo Šromovciach Nižných. Voľný čas je možné využiť aj na výlety do blízkeho okolia. Vysoké Tatry, Kežmarok, Levoča, Národný park Slovenský raj, Stará Ľubovňa, termálne kúpalisko Vrbov, ale aj kúpele vo Vyšných Ružbachoch. Navštívte náš penzión a zažite chvíle, na ktoré budete ešte dlho príjemne spomínať.